Dnes si ukážeme, ako sa meria obočie, ako ho správne vytvarovať a ukážeme si denné nanášanie alebo teda líčenie očí. Na líčenie obočia som zvolila pomádu a tieň, ktorým ho pekne vytvarujeme a vlastne táto pomáda nám fixuje a spracúva ten tieň, aby bol taký liatý. Obočie meriame veľmi jednoducho. Držíme sa korene nosa, kde by obočie malo začínať. Prechádzame koncom oka a srdiečkom pier, kde sa má robiť oblúk a tu niekde by malo obočie končiť. Obočie sme si najprv spravili pomádou, ktoré sme vytvarovali a zafixovali sme hnedým tieňom. Ak by ste si chceli zvýrazniť oblúk na obočí, môžete použiť korektor, ktorý si jemne vytlačíte na ruku a plochým štečekom podkreslíte obočie. Na oči si naniesieme korektor alebo podkladovú bázu pod očný tieň. Máme urobené denné líčenie, oči môžeme podkresliť aj nemusíme. Tu máte výsledok, keď sa oči nepodkresľujú a ukážeme si, keď sa podkreslia, ako to zvýrazní a zdramatiční sa oko. Špirálu odporúčam nanášať v menších množstvách, aby sa nám tak nerobili hrčky, oko bolo stále rozjasnené a myhalnice vytočené dohora. Čím viac oko podkreslíme, tým bude opticky väčšie. Na pery som použila jemne ružový rúž, aby sme si tak doladili celkovú tvár, celkové líčenie a môžeme vyraziť do práce. Dievčatám by som rada poradila, aby si najprv spracovali oči a potom nanášali make-up z dôvodu toho, že keď si líčite oko, aby ste si nenatrúcali tieňou na spracovanú pleť.